Pani Vrchná. Áno? Teda, ste už pani Vrchná. Stará, dobrá Vrchná. Dobre, pani Melichárková by potrebovala kompletné predoperačné vyšetrenia. Dobre. A poprosím vás aj kardio. Dobre. Doktorka Turčanová ju objednala na zákrok. Dobre. Ďakujem. Doktorka Dobrovičová? Teší ma. Teší ma Zuzana Maxová. Naša stará, dobrá Zuza. Stará? Valika, mám 40. Podľa demografickej krivky je to nižší stredný vek. Ja. Každopádne doktorka Turčanová vás pozdravuje. A ďakuje vám, že ste sa tak rýchlo ujali jej pacientek. Máme tu robotu. Žena 28 rokov. Vo vani sa jej zatočila hlava a spadla. Má krvácajúcu tržnú ranu na hlave. Je pri vedomí, ale chvíľu bola dezorientovaná. Sanitku volal sused, ktorého vytopila. Raz. Už piaty raz. Keby som nevykopol dvere, tak mi okrem kúpeľne vytopí aj kuchyňu. Hrozná ženská. Namyslená, ani pozdraviť sa. Ďakujem za informácie. Nech sa páči, tam sú dvere. Vaša suseda má celkom iné problémy. Pomôže vás s ňou? Áno, zastavíme krvácanie a pozrieme sa jej do hlavy. Poďme na malú operačku. Stará dobrá Zuza? To akože, čo znamená? No, na to prídete aj sama.